Je mi nesmierne ľúto 20 000 nevynútených obetí pandémie na Slovensku. A mne je ľúto všetkých traum, ktoré spôsobujete pozostalým, vy a celý ten vládny zlepenec. Celá vaša komunikácia. Jeden deň vyhlási pán Kotlár, vlastne splnomocnenec vlády pre pandémiu, že pandémia nebola. Druhý deň, pani ministerka, spravíte vy toto videjko, kde vlastne poviete, že pandémia bola, ale mali sme zbytočných 20 000 mŕtvych. Pani ministerka, všetky tieto vyjadrenia traumatizujú pozostalých. Všetky tieto vyjadrenia traumatizujú ľudí, ktorých sa pandémia aktívne dotkla. Buďte silnou ministerkou a správte si v tomto vládnom zlepenci konečne poriadok. Prestaňte traumatizovať ľudí. Prestaňte robiť hanbu Slovenskej republike vašimi vyjadreniami a vyjadreniami vašich koaličných partnerov. Takto sa slušná politika nerobí. Takto sa nerobí politika pokoja. Všetky tieto vyjadrenia vedú iba k ďalšej polarizácii spoločnosti. Pani ministerka, buďte silnou. A keď raz za niečím stojíte, tak si upracte ľudí, ktorí pracujú s vami a okolo vás.